Tak bola to zmena určite, že sme sa na to tešili, lebo sme vedeli, do čoho ideme. Tréner nám objasnil naše role tam, že aké sú a že môže nastať situácia, že ak by niekomu niečo bolo, že zostaneme tam s tímom, tak my sme sa na to, ja som sa na to osobne veľmi tešil a bola to taká zmena a ten týždeň toho trénovania tam bol super a dal nám veľa proste. Ty jsi vlastně byl přímo i v Miláně několik dní. Jaké to bylo? Jaká tam byla z tvého pohledu atmosféra? Jaká tam byla třeba organizace? Tak ako čo sa týka organizácie, aj atmosféra bola dobrá, to bolo vidno, že keď sme prechádzali vo veciach po meste, tak všetci to vnímali, že proste sa na to tešili, zastavovali, chceli sa fotiť a aj kde sme bývali, tá olympijská dedina bola spravená dobre, tá jedáleň, ubytovanie, tie postele boli možno, že menšie, ale to k olympiáde patrí, ale inak tam to bolo dobre, možno, že okolo toho hlavného štadióna, že tam bolo viac vecí takých nedokončených, že štadión bol ako pekne dokončený, ale to okolie to bolo vidno, že sa tam ešte pracuje, ale si myslím, že z toho, čo tam vraveli a čo bolo, tak si myslím, že to dá sa povedať stihli a bolo to ako bolo, ale ja si myslím, že to splňa tie účely, čo to má splňať. Co všechno si nafasoval v rámci nějaké olympijské kolekce? Tak my sme dostali nie všetky veci, čo chlapci dostali sme určité, aby sme tam mohli byť s nimi a asi polku z toho, čo dostali normálne. Slyšel jsem něco o nějaké, možná to je fáma, o olympijský telefon. Ten sme dostali, lebo ten dostali všetci a tento rok, lebo predtým to tak nebolo a s tým, že oni nám kázali na tom ceremoniáli, tak Samsung chcel, že ako je hlavný sponzor, tak oni chceli, aby sa točilo len tým telefónom. Pokud si napletu, vy jste vlastně čekali až do příjezdu nebo příletu hráčů z Ameriky. Jaké byly nějaká asi poslední slova trenéra Orsága, na čem jste se domluvili, nebo v jaké seš teď vlastně fázi, takové nějaké možná čekací? Tak teraz už nie, lebo už tým pádom, že prvý zápas sa odohral, tak toho 10. tam sa súpiska uzavrela, čiže tam sa už sa nedá dovtedy, ale on nám ako vravel, že by sme si všetci tam zaslúžili byť a že je rád, že sme tam boli a sme to pomohli, ale proste rozhodli sa tak a my to musíme rešpektovať a ísť ďalej a v repre nie je ako nič zatvorené, teraz budú majstrovstvá ešte jedno s druhým a tým, že ja som tam ako dva roky nechodil, tak teraz si tam s novým vedením a s týmito budeme niečo iné, tak sa mi to páči a dáva mi to zmysel, tak uvidíme, že čo bude. To znamená, že i kdyby se, nedej bože, některý z hráčů obránců slovenské reprezentace zranil a třeba olympijský výbor by vyhodnotil, že jako mají nárok na výměnu, tak i tak by si už tam asi nemohl se připojit? Nie, už teraz nie. Už súpiska je uzavretá. Súpiska sa uzavrela v stredu. V stredu sa uzavrela. Ty máš vlastně za sebou už 2 olympijské zkušenosti. Dá se to vůbec porovnat, že ta jedna byla taková výjimečná tím, že byla covidová, ale předtím vlastně v roce 18 ta byla ještě jako v pořádku. Je to podobné, třeba ta vesnice a věci kolem? Áno, tak to sa dá, že podobné to je. Možno, že v tej Číne, či predtým, keď sme boli, tak tam bolo, si myslím, možno, že to bývanie a toto bolo vybudované lepšie, lenže tam sa proste nikde nedalo ísť. Tu to bolo také, že ten človek, keď mal voľno, tak mohol ísť do mesta. Tam sme dostali také aplikácie a proste na metro a na električku a bolo to super týmto, že sme sa mohli prejsť a nemuseli sme byť zavretí tam a len v tom areáli sa pohybovať. Čiže, ale dá sa povedať, že všetko je rovnaké, také podobné, veľmi podobné. Udělal jsi prostor na zápas Slovensko-Finsko? No to som udelal, to som kúkal doma a musím povedať, že chlapci hrali výborne a som za to rád a verím, že bude tak pokračovať. A jaký máš dnešní plán na zápas Itálii? Neviem, lebo máme tréning a musím ísť do školy pomalého, plus ešte mám cestu domov, lebo musíme ísť niečo dokončiť do bytu domov. Tak neviem, budem to asi sledovať po ceste. Dobře, teď se pojďme malinko podívat na Extraligu. Čeká nás vlastně vrchol posledních 5 zápasů do konce základní části. Asi si budeš souhlasit s tím, že to bude dost výjimečné tím touhletou dlouhou pauzou, to nebývá? To je tak jasné, že to bude, ale je to rovnaké pre všetkých. My teraz ako som sa pripojil k mužstvu včera, tak proste vidím, že na tréningoch sa trénuje veľmi kvalitne a verím, že tieto tréningy nám k tomu pomôžu a že na ten finish tej sezóny budeme pripravení, či už na ukončenie tej základnej časti a potom aj to playoff a verím, že všetci budeme zdraví a sa na to kvalitne pripravíme, lebo tie tréningy tomu odpovedajú, že to bude dosť, aspoň podľa toho, čo trénujeme, že to je kvalitné, tak už bude to len na nás to preniesť do tých zápasov.
A jsou tam vidět v těch trénincích, které už tedy viděl, nějaké změny, o kterých vlastně i trenéři hovořili před olympijskou pauzou, které by chtěli implementovat do týmu? Áno, tak už trénerský štáb to už dlhšie, už aj predtým sa snažil, ale teraz je na to tá vhodná doba a čas na to. A pomaly to tam zapracúvame, tak dúfam, že to bude tak, ako to chcú. Těšíš se na to? Ja sa teším proste. Ja už by som chcel hrať proste, bude to dlhé, ale asi to je na niečo dobré proste, že si oddychneme a dáme sa zdravotne chlapci, ktorí neboli dokopy a verím, že nám to pomôže a budeme opäť silní ako minulý rok. Pojďme ještě poslední okruh, to se týká vlastně soutěže, který běží extraligou a to se týká vlastně rychlosti, kde už si vlastně byl vidět, v tabulce seš první zatím v tabulce a když se podíváme na tvůj čas, v podstatě atakuješ nebo seš na úrovni nejrychlejších hráčů NHL, Conor McDavid byl poslední nebo časem po tobě, Dylan Larkin, který má vlastně rekord NHL, je zhruba na tom tak asi jako ty. Jak ty vnímáš tuhle soutěž? Tak ja vždy na túto súťaž sa teším, lebo je to ako moje, vždy som na tom stával a tešil som sa, lebo ten čas ešte mohol byť lepšie, len som chytil kúsok bránu a vzadu za bránou ma to dosť odhodilo, lebo si myslím, že kebyže to nechytím, tak to spravím po 13 sekúnd, lebo to bolo fakt iba rozdiel, ale mňa to dosť kúsok tam vyhodilo, ale ja som za to rád proste, no a ja to sledujem aj v Amerike, ako je a som veľmi rád za to, že oni spravili teraz to ihrisko podľa Ameriky, síce to pravidlo je kúsok iné, oni majú ešte výhodu toho, že oni startujú spoza červenej čiary a keď to pretnú, tak to ide, že ten krok tam majú navyše, ale čiže oproti tomu my tu máme nevýhodu, ale je to dobré. A na druhou stranu nemají třeba zase naopak oni nevýhodu v tom, že mají to uší kluziště, tím pádem tam je větší šance u vozovkách trefit se, rozbít se o mantinel. No tak tam musia byť v tom možno, že hej, že tam musia ešte viac sa do toho oprieť kúsok, keď vychádzajú. Ale si myslím, že hlavne pri tom štarte sa rozhoduje, že proste tam, keď ten krok je do plusu, tak to ešte viac to spraví. Tak ako to bolo minulý rok, ja som na to nešiel, lebo som vedel, že tie pravidlá, nevedel som, že aké sú pravidlá, preto som nechcel ísť minulý rok na to. Som si myslel, že sa ide podľa starých pravidel, to boli dosť náročné pravidlá, lebo tam proste to sa išlo okolo brány, ale keď som to videl minulý rok, tak som chlapcom vravel, že by som si to chcel skúsiť aj ja na takomto ihrisku a tento rok som išiel, tak verím, že to dobre dopadne všetko. Pokud se nepletu, ty jsi měl, myslím, že v roce 14 na stole nabídku z Dallasu. Nelituješ malinko toho, že bys třeba právě tuto dovednost mohl ukázat přímo v Americe a možná by si byl i víc vidět, jakože jsi nejrychlejší z nejrychlejších? Fú, no to neviem, no už takto spätne, ja som to vtedy, vnímal som to, že takéto tam niečo je, ale vtedy som to nebral takto a vtedy už v tom čase už som mal podpísané niečo iné. Sice to sa ešte dalo prejsť, lebo Amerika mala to NHL zmluvy majú nad tým, že vtedy sa zrušilo, ale cítil som to inak, možno, že teraz by som to spravil inak, ale neviem. Čím to je ta rychlost? Čemu to asi hlavně přikládáš? Protože nechci říkat, že jsi starší hráč, ale je ti 36 a přijde mi, že se spíš jako zahříváš a tady ta rychlost u tebe stoupá, což není úplně obvyklé. No není, ale tak to je to, že ako ten človek má nastavenú tú prípravu a čo robí a ako trénuje, to sa dá, len proste ten človek musí viac a viac trénovať proste a vedieť presne, čo tomu telu robí dobre a ja to mám nastavené s kondičnými trénermi a musím povedať, že posledné 4 roky, čo mi nastavil ešte bývalý kondičák tu náš, Martin Iterský, teraz Honzo s Tomášom, tak mi v tom pomáhajú a snažím sa toho držať, no proste. Jsou tam ještě nějaké rezervy? Cítíš třeba, že bys ještě mohl dělat na něčem, co by třeba ještě tu rychlost zvýšilo? Tak je, ale človek musí stále to postupne dávať a hlavne tým, že máme stále tie zápasy a že tá regenerácia tam veľká není, tak človek musí opatrne v niektorých veciach ísť, lebo už to telo, ja nie som najmladší a proste musím dávať pozor, aby neprišlo také zbytočné zranenie a hlavne z únavy môže byť najviac a na to treba dávať pozor. A hlavne táto sezóna je tým špecifika, že človek musí si to dobre rozložiť, lebo keď hrá človek 3 zápasy za týždeň, tak sa trénovať úplne nedá, proste, lebo to ani regenerovať. Proste to všetky týmy v lige sa snažia len šetriť energiu, netrénovať, regenerovať a čiže dá sa, ale treba tomu s rozumom všetko riešiť toto. Marko, poslední otázka, trošku možná z hokejových kuloárů. Je tam nějaká informace o tom, že tě v minulosti zkoušeli třeba připojit na nějaké přístroje, aby vyhodnotili, čím to je, jak to je? Je to pravda, že tě zkoušeli různě zkoumat, analyzovat, aby zjistili, proč si tak rychlý? Ale tak to testoval, ale bývalý kondičný tréner, ale proste ja neviem, či z toho lebo ja si to už nepamätám dobre, ja som viem, že som na tom bol, ale to na vlak, na bola, na takéto sa mi zdá.
Ale nepamätám si, ako to dopadlo už vôbec. Ale asi dobře, ne? Asi hej. Tak jo, Marko, moc děkuji, hodně štěstí. Ďakujem.